Ja vás tu vítam u tohoto videa. Toto tu je projekt Zentra server. Ten, kto by náhodou nevedel, čo je projekt Zentra server, je to vlastne Minecraft server, na ktorom môžete hrať aj vy a úplne zadarmo, nemusíte nič splňovať. Stačí sa pripojiť iba na tento Discord, ktorý máte dole v popisku. Máte tam link na to, tak sa tam joinite a potom tam si kliknete iba na IP adresu. Môžete hrať na tomto serveri, nie našom, ale na tomto serveri dobrom, mega dobrom. Moc si to tam užívam, je to mega dobrý server. Tak nezabudnite tam dojsť a hrať tam s nami. Ideme preskúmavať, potom. Sú tu pridané módy a ja sa idem akoby poprechádzať a nájsť si svoj domov, akoby nové obydlie. Toto tu je vlastne také, jak to povedať, tu je podkrovňa, tam kde som ja. To je vlastne taká ubytovňa, akoby 2 eurony na 1 mesiac, 4 eurony na 2 mesiace. To je presne toto tu. No takže išiel by som cez spawn hľadať voľaké obydlie. Takže ja sa aj kúknúť na spawn. Majetek majitele. No najväčšie majetek majiteľ, no. Takže keby som si tu mal čo vybrať, tak buď toto, no vlastne, asi by som si vybral skôr hento, alebo hento. Keď už, tak budem mať veľkú reštauráciu. Najlepšie by bolo tak 1000 blokov. Ty vole, ale toto je pekný ostrovček. No. No. Že by som si našiel. Dobre, pôjdeme ešte ďalej a keď tak toto tu bude moje. OK, takže som sa rozhodol, že by som mohol toto začať byť. Keby náhodou by som tam začal to takto spojovať potom kedy v budúcnosti. Teraz môžem akurát tak iba premiestniť veľké veci a asi tak hotovo. A proste toto tu budem aj pozemok zatiaľ. Je to veľkých 500 blokov približne, možno 400, nie 500, to je 1600 volačo, takže veľkých 500 blokov to je od spawnu, takže je to v pohode. Ja si idem teraz pre veci na spawn a môže to byť zatiaľ v pohode. Toto je v pohode zatiaľ miesto, keď tak si to postavím zatiaľ veľký pekný barák a hotovo. Ja si idem zobrať veľké drevo a pôjdem na ten svoj ostrovček si postaviť voľačo. Aspoň zistím, či tam má veľkú vlnu alebo ne. Tuto. Dve vlny. OK, mám 3 vlny. Veľké drevo si poberiem, takže nájdem tam. Rovno som sa mohol vyspať.
OK, takže som si našiel nové miesto, už mám aj radšej vyscreenshotované to, jak sa to volá, už mám radšej vyscreenshotované súradky, aby som vedel, kde to je. Tak si tu postavím veľký minibaračik. Tento ostrovček budem rozširovať a tak ďalej a tak ďalej. OK, takže takto veľko vypadá môj barák. Si veľko takto. Ja viem, že je veľký škarečí a není až tak moc pekný, ale toto tu je taký začiatočnícky, hej. Potom inokedy, keď túto budem mať aj povolenie natáčanie, toto ešte nikto nevie o tomto videu, ani Sam Doggy, ktorý tam púšťal tie pesničky dneska zrovna. Toto video je točené 29.9. potom, dobre? Aby ste vedeli, takže dúfam, že ste si toto video užili. Ja som tam ešte týto skla pri tom, čo sa lúčim. A dúfam, že som vás aj pobavil. Keď tak nezabudnite dať odber a like. Díky moc a zatiaľ čaute.